Čaute ľudia, dneska vás vítam u nového videa a ideme si ukázať veci na PlayStation 5, všetky ovládače barcov. Dobre, tak ideme si to ukazovať a za chvíľku sa ozveme. Takže máme tu tí veci a ideme si ich ukazovať. Takže prvé začneme títo ovládače. Vidíte, že takto to chytíme proste. Vidíte, tak to máme. Tu máte vyžať normálne plejko, tu zapnete to, tu máte takto krížik, na to je to isté. Tu máme takto a tu máme R1, L1, to takto stlačate. Tu máme na zapínanie, to je Samsung, takto. Vidíte, tu máme ten senzor, keď to zapnete a tak. Tak. Tu máme ten ovládač, to je biely, to je jak na tom istom, že tam bylo toto a potom na druhom toto a toto, tu automaticky toto zapnete. A aby ste vedeli, keď dostanete PlayStation 5, tu máte mikrofón, ja som zapol plejko. Počkajte ľudia, som zapol plejko. Počkajte, chvíľku. Ale tak počkajte chvíľu. Na chvíľu sa vám ozveme. Takže tu, aby ste vedeli, tu, tak ako vy. Tak to je vlastne tak isto, jak na tom. To tak. Toto sa tiež dá stlačiť potom takto. Tak. A mám automaticky to mám v ruke. Takže tu máme slúchatka, takéto, tak. A máme to tu, si dáte takto. A cez partu si to tak rozprávate. Takže je to automaticky, máme takto mikrofón, takýto. Môžete si to takto ohýbať, lebo to je také ohybné. Také. A keď s tým nič nerobím, tak iba to dám takto. Tak toto dám iba. To je také jaká značka, tu takto Razer. A tu máte takto. Vy máte to na ušiach. A toto sa ešte tu dá takto vyťahnuť. Takto. A potom ešte si to dať takto. A takto. A tu je také hady, akéby tak. Neviem, či to vidíte. No dobre, takže máme tu ako virtuálnu realitu. Tu máte takéto, počkaj, dám dole tí káble sprosté. A to je jedno. Tu máme takéto nadúpané slúchatka na obidvoch stranách. Tu si to viete, tu si to, že keď vám to bude tlačiť, tak môžete si to takto. Ešte tu si môžete takto to vyťahnuť a tak. Na obidvoch stranách tam dúpané slúchatka. Tu máme takto. Toto sú, títo, aby ste si nemysleli, toto sú také kamery. Alebo keď kúkate, tak tam je kamera. Tu takisto, že si to musíte tak, že tak jak vytáhnuť. Toto už som zapomnil, co to je na to gombík. Toto si dáte a máte tam títo. Tu si dáte nos a títo brýle. Sú akéby také brýle na plejko. Takže to je všetko o tomto. A za chvíľu sa vám ozveme. Takže toto je nabíjanie na tie ovládače na virtuálnu realitu. To sú hen tam, čo si to dáš na tie ruky. Tieto. Tak. A to sem iba dáte. Počkajte. Idem tu. A čaute. A to dáte proste. To je také, aby sa vám to nedávalo preč tej ruky. Takže to dáte takto. A tu je taký cudlík. Taký.
A tu máte takéto 3 a to takto dáte toto. To máte taký vyrezaný toto. A vy to tam vlastne dáte do toho výrezu a dáte ten cudlík na henty 3 one. A to sa tam tak zapojí a sa to nabíja. A tu vám svieti takéto, že sa to nabíja vlastne. To vám dáva upozornenie, že sa to vlastne nabíja. Tak môžeme to dať späť, lebo trošku. A tu máme ešte na ten záver takýto malý ovládač, ktorý nie je vlastne ani na to plejko, ani nič sa s tým nerobí. Takže to je taký ovládač, sú tam takéto baterky. Máme na to ten kryt. Toto mi dala moja krstná, to je také, ona také vyrába také proste. A na záver, tu mám také káble, tu na to plejko, tu mám také káble a na záver máme tu PlayStation 5. Tu máte takto, viete. A toto slúži na to, že ten ovládač, počkajte chvíľku, a to dáte, zoberete a toto dáte, to máte taký tóny, to dáte sem a tým pádom to sa už nabíja. Tu vám tiež upozorňujú jak tam, že sa to vlastne nabíja. A toto, keď vám toto takto svieti, to plejko, tak to znamená, že vlastne, že to nevypnete, ale že proste, že to iba uspíte, že to bude uspaté. A keď to vypnete to, tak proste to nesvieti, keď to vypnete. Tak, na záver som chcel, že toto plejko. A to je vlastne všetko. Tak, zatiaľ čau a viete čo ešte? Odbery, lajky a ešte dáme druhú časť, part 2, že ukážeme, jak sa narába tým plejkom, že ako sa to vypína, ako sa to uspáva iba a tak. Minimálne 10 lajkov a dáme part 2, ak sa narába s týmto plejkom nadúpaným. PlayStation 5 asi bude ešte PlayStation 6. A to je zatiaľ čau, tak ahoj!